Záhoráci majú ďalšieho úspešného športovca. Je ním David Hanzalík z Kopčian, ktorý sa prednedávnom stal motocyklovým majstrom Slovenska v kategórii 0 paráda. Víťazný titul si vybojoval 20. septembra na 3. podujatí tohtoročného seriálu motocyklového festivalu Slovensku 2008 na Fraštátskom okruhu v Lohovci. Jeho kadživa 125 mi toho nesklamala a pomohla mu splniť veľký sen stať sa šampiónom Slovenska. Rád, že sa mi to podarilo. Čakal si, že sa ti podarí tento cenný úspech? Ani ne, ale keď to porá, tak áno. V rámci tohtoročnej sezóny v jazde pravidelnosti v súťaži historických motocyklov, ktorú už tradične poriadá Classic Klub Hlohovec pod vedením zaslúžilého majstra športu Petra Baláža, tento iba 20-ročný pretekár potvrdil svoju formu aj o týždeň neskôr. Na záverečnom podujatí na Holickom zámockom okruhu v konkurencii vyše 20 pretekárov v kategórii 0 paráda skončil na celkovom 8. mieste. Za zisk tohoto cenného úspechu vďačí najmä skúsenostiam, ktoré prevzal od svojho otca Milana, bývalého úspešného motocyklového pretekára, ktorý ho priviedol na súťažné pretekárske dráhy. Od 6 rokov jezdím, ale začal som pred 4 rokami jezdiť. Ináč som takto jezdil po lúkach, na motokrosoch. A kde trénuješ a kde sa vôbec pripravuješ na preteky? Nikde. Až na pretekoch. Na to máme 2 tréningy a až tam trénujeme. Tak ich nemôžeme jezdiť po ulicách, tak až tam na závodoch. Ako David hovorí, motocyklový šport je náročný technicky i finančne. Oceňuje preto pomoc svojich najbližších, priateľov a samozrejme i sponzorov. Otec mi pomáha, keď tak kamarádi, to robíme všetko doma, garáž na kolene, válce a všetko a nemáme takto nic. Ale bude už niečo lepší. Toto cené víťazstvo som dosahol z kadživu 125 a toto mám, to je jediná motorička na Slovensku, toto Supermono a s týmto som dokázal prvý závod, 18. som dojel a to nás ukončili hned po 4 kola, byla búračka a bolo nás na 45, tak som to stál na tých 18. Na ten prvý závod to bolo akorát na parádu. Nehody či havárie na súťažných dráhach sa mu zatiaľ našťastie vyhýbajú. Možno aj preto ho túžba byť stále lepším povzbudzuje k dosiahnutiu jeho ďalšej veľkej méty, stať sa účastníkom európskych majstrovstiev. Čaru motocyklov podľahol aj Davidov starší brat Milan. Minulú sezónu sa mu z jeho 250-kou Benelli príliš nedarilo. Túto sezónu to moc nešlo, lebo stále sa mi kazila motorka. V Kyjove som to zadrel, ale ako v Lučenci som dojel 4. a teraz v Líči som bol zase 4. na Benelke 125. Ale celú sezónu som jazdil na Benelke 2,5. V tomto roku sa však Milanovi podarilo doteraz najväčší úspech. Celkové 4. miesto v kategórii 125 na septembrovom Holickom zámockom okruhu. Môžem povedať, tomu Holíču byl veľmi organizačne perfektný, až pohyb byl dobrý. Môžeme poďakovať primátorovi Holíča, že to takto usporiadal a dúfam, že ho usporiada aj na budúci rok. Takže budeme očakávať, ale co sa týče trate, byla dosť dobrá. Ľúbila sa mi. Lepší jak v Hlovci. Podobne ako jeho mladší brat má aj Milan silnú motiváciu pokračovať aj v ďalšej súťažnej sezóne. Chystáme motorky, zase je lepší a lepší. Už teraz máme dovezenú R6, teraz chystáme 2 Benelky 125, takže uvidíme, ako to pôjde na druhú sezónu. Ale zase záleží o sponzorov, lebo to stojí veľa dosť peňazí. Túžbou 24-ročného Milana je stať sa majstrom Slovenska. Ak sa mu bude dariť pretekársky a pomôžu aj sponzory, chcel by siahnuť aj na vyššie méty. Určite jak môj brat, majster Slovenska a potom vyššej, až na Európu a pokiaľ ako budú peniaze a sponzorstvo. Veľkú pomoc i podporu pri naplňaní svojich cieľov obaja bratia zatiaľ nachádzajú u svojho otca. Ja som spokojný, že sa mi mladší syn stal si mistrem a druhý také ide v dobrých kolejách a mňa to baví, ja im pomáham a sú rád tomu, že sa venujú tomuto športu motocyklovému. Chceli by sme sa dostať už na tie väčšie okruhy, aké Brno, Most a takové väčšie okruhy jazdiť. Hoci sa predčasom s kariérou pretekára zrejme natrvalo rozlúčil, Milan Hanzalík pre motocyklový šport žije ďalej. Založili sme teraz motoklub nový, a ktorým budeme chcieť poradať ďalší preteky obnoviť v Kopčanoch, aby sa nasledovne po Holíči, jak sa to jazdilo. Sú všetkých medzinárodných reprezentantov, čo jezdia, sajdy a väčšie trídy, všetko sú sem porovná náš bývalý okruh. Keď sa nám podarí na celý, keď nebude celý, kvôli uzávierke a všetkému, tak bude čiste dedinský v obci.